Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Codery. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. Som v kapitole trieda, čaká ma tu level číslo 3. Mojou úlohou je uložiť meno hráča do tej triedy. Meno toho hráča je uložené v tej triedi ako súkromná privátna vlastnosť. Je to meno, takže typ bude reťazec. Všimnite si tú bodkočiarku na konci, to je podobné ako keď sme mali interface. A máme vytvoriť verejnú metódu získaj meno užívateľa a táto metóda nám má vrátiť to meno. Keďže to meno je súkromné, dá sa k nemu pristupovať iba v rámci tej triedy, to znamená od tejto zátvorky po túto zátvorku. Máme tu aj konštruktor, čo je privilegovaná funkcia, ktorá sa volá vždy, keď vytvárame inštanciu tejto triedy. Inštancia triedy sa vytvára takýmto spôsobom, že dáme kľúčové slovo new, meno triedy a potrebujeme tu aj nejaký argument. Ako to vidíme v tom konštruktore, že očakáva reťazec a keď pristupujeme k vlastnostiam alebo metodám triedy, tak použijeme kľúčové slovo this. This sa odkazuje pri vytváraní inštancii tej triedy na tú konkrétnu inštanciu. Či to bude inštancia hráča s menom Luisa, alebo to môže byť Albert, alebo hociaké iné meno. Takže má to byť verejná metóda, ktorá vráti meno. Meno je reťazec. Má mať takéto meno. Veľké U, veľké N. A to je iba v tomto prípade. Čakám na konfety. Všetko v poriadku.